Čaute ľudia, ja som Apodope. A ja som na tý 17. A my vás vítame u nášho prvého videa z hry Na serveri Cubecraft z hry Minecraft. OK, tak teraz si zahráme Team Skywars. A je to vlastne Skywars, kedy ste rozdelení do tímov a je to mega sranda. Tak na čo poďme? Na akú mapku? Tetris. A kde je? Tu. Aha, dobre. Tak idem na Tetris. Tetris je naša najobľúbenejšia mapka. Že? Ampod. Kde pôjdeme? Do týmu 2, poď. Som tam. A ja si dám teda Čefa. Ja som na Buildera. Kit, Čef. A to sú jediné dva vlastne kity, ktoré máte ako free. Ostatné si buď musíte kúpiť, alebo si ich kúpiť za tie, keď vyhráte arény. A možno by sme už mali aj nejaké peniaze, lebo už sme dosť vyhrali. Ale asi ešte neviem. Neviem, ako to tu chodí, takže neviem. Ja sa dať nejakú rozcvičku. Bože. A ja? No. Ja hrať rozcvičku. Tu je aj menší parkour, ale to je úplne iba také pre zábavu. Keď nemáte čo robiť a teraz sa čakáte. mi nedarí. Teraz sa mi nedarí, no keď to nájdu ráno všetko. To tak býva. Jo, som tam. Že proste najväčšia sa to skilla, seklo. keď netočíš a potom... Ja som tu. Je. IP adresu vám dáme do popisku videa, ale upozorňujeme, že je to iba pre Minecraft originál, takže Vares Minecrafty sa nemôžu pripojiť. Takže... Kebyže tu aj pre Varezákov, tak no, tento server by skolaboval. No kebyže je to pre Varezákov, tak je tu toľko ľudí, že tam sa ani nedá hýbať. Je to. OK, ja sa rozbehnem na tú modrú. A vlastne táto arena spočíva v tom, že je to ako Tetris, čo to je taká mobilná hra. A tak, niekto mi píše na Skype. Že na skupine, no. Že natáčajú s Jirkou. Super. Mega. Dôvera 100%. Mám pre teba... Ja tu už to tu dávam, takže... Ja mám nejaké veci. Mám 3 golden apple a mám 1 500 šípov, ale nemám luk. Ja mám luk, daj mi tie šipy. Možno si ešte nájdem. Potom by som ti dala. A jedinú zbraň, vlastne mám diasmod. A mám 2 lavové tie. Za toto video by sme mohli stihnúť tak 2 týmy. Šajze, on tu vypustil TNTčko. Nechcem ešte povedať čo. Tak asi stihneme tak 2-3 hry, že? Jo, diamanty. Koľko si stihneme hier? Neviem, možno podľa toho, jak sa nám bude dariť. Ak toto bude, ak toto zomreme hneď rýchlo, tak bude viac hier, ak toto budeme proste dlho hrať, tak proste nie, tak budú iba nejaké 2. Počkaj, ja ťa nechcem podkopať, tak ja sa tu pekne tak dávam. Jej, tak ty si celko dobrý, no. Tu máš. Ja som tu. Čo nemáš bodky? Mám tu nejaké také švitné. Dáš mi teda tie šipy? Polovičku. Dám ti všetky zatiaľ. Počkať, on to bral, že? Nie, ja to daj mám. to. Máš to? Ty blbezom budeš obrať teraz. Tu máš. Máš Poď sa, krompač? Natália, tu máš. Tu až nečítam. Je, díky moc. Dávať obidva. Pozor, sú tam. Snajperujú. Kámo, tento by si mal zobrať helmu. Skoro som spadol. Nemám skoro žiadne veci. Vlastne mám 3 golden apple, takže pohodičke, ale nemáš krompáč. Neviem, ale ja si to robím. On tu padol! To je idiot. On tu padol. A už sme iba 2. On tu padol. Henty idú na nás, takže zdrhaj. On už nežije, že? No, on tu padol proste. Proste zdrhaj, proste. Potom musíme nájsť nejaký krompač. Proste snajpery hentam nejaký. Zatiaľ to udržiavaj. Ja idem naťažiť nejaké dia. Kamarát, ty tu po mne budeš snajpiť? Oni teraz pôjdu na mňa, lebo ja nemám veľa vecí, vieš. Dám ti ešte, no,
Nič, vlastne máš ako. No nemám chestplate, čo je dosť na nič. Ten drevo. Nemáš krompáč? Teď akurát idem vyrábať ironový, aby som mohol vykopať tie one. A tie dia, no a urobíš, vlastne neurobíš mi chestplate, lebo tu je iba jedno dia. Nevadí, tak mi urobíš ironový chestplate a ironové tie legíny, nohavičky. Ja tu zatiaľ naťažím nejaké drevo. Som nejako sa zakoktávam. Aby na nás nešli. Ale aj ten tých druhých, sem to ja to idem pozrieť s lukom, idem tam trošku vyhroziť. Že ja mám luk a vy nie. Jaj, tak ty už, no z tej strany po nás nejdú, čo je dobrá správa. Ten spadol, to je týpek. Mentavý. Ježišmarja. Keď tak ja vyrábam ten kamenný krompáč. Kamenný? Kamenný, musím vyťažiť toto. Aha, tak nevadí, no. Ja som nemá žiadny. Čak ani ja mám drevený normálne, že? Wow. Ja som si ho musel ešte aj vyrobiť. Tu sú 2 diabloky. Tak dobre. 3? Tak urobíš potom veci. OK. Budeme byť 2 a potom full dia. No, Ja mám redstone točku a 9 tentečok, ja to môžem odbachávať. Takže čo chceš? Chestplate? Ešte čo nemáš dia? No, chestplate a gate. Máš diame, že? Jo. Všetko sa ti zišlo. Jo. Ešte ti vyrobím jeden iron krompáč pre prípad núdze, kebyže ja zomrem. Jo. Tu máš. Tu máš gate, tu máš toto. Jej. Tam máš, dobre. Som full dia. Chcem enchantovať asi meč, len musím si... No, ja tiež asi. Ja idem tiež, počkaj. Ja sa tu zahrabem, aby si tu nešla. Tak, dobre. A idem si enchantovať mečik. Za 12 levelov, dobre. Za 1, toto za 1 bol mečik, teraz mi to všetko vidie ešte jeden. No ja idem asi za koľko? No knockback 1, sharpness 1, super. No, to Teraz máš celú dobré, brnkosť idem enchantovať. Super. Keď tak ja mám full Za dia jeden. enchant. Viem ťa strážiť, aby do teba nestrelali. A breaking 1, protection 1 za 1 level. Trafil som... Protection 1. Máš nejaké šípy? Mám, ale to mám pre seba. No, už mám balsam. Projektil, no nič moc, ale čo už. A ešte helmu. To máš proti šípom, to je dobré. Mám Helmu za 2 helmu proti šípom. Protection a ešte si ten krompáč. Nemám ten krompáč. Ok, takže teraz bude otázka taká, ubytujeme sa tu, alebo pôjdeme niekam inde? No, ja by som tu na chvíľu zostala a potom by sme mohli robiť akože podľa toho. Ja som skoro full protection 1, okrem nohavy si mám projektil protection. Daj mi ten tvoj luk. Prečo? Alebo dobre, tak nemusíš, počkaj. Mám luk. A počkaj, Tu máš ja si idem enchantovať luk Power ešte jedničku. za 3 levely. No, ja už som ti dal. Za 3? Ja mám Za power jeden. 1. Poď aj ja mám. Mám obidva power 1. Tak jeden vyhodím, počkaj. Ja to idem povyhadzovať veci, lebo keď ma zabijú, aby nemali viac veci, vieš. O 37 vlny, to sa nám zíde. To nechceme, 4 cobblestone si zoberiem pre prípad núdze. Iron krompáč som ti dal do chesty, keby dačo. Aha, dobre. Som si mohla enchantovať za 1 level, ale čo už. Ide na nás jedna. Hej? Áno, dávaj si pozor do nás. Akože nič, hej, tvár sa, že nič nerobíme, nerob. A ja do nej spleknem jedno vajíčko. Počkaj, ja sa pozriem, či z druhej strany nejdu. Á. No, Splekneme idú. do nej jedno vajíčko. Nejdu. Bože, ja som úplne skill, že nič. Ne, ale vážne. Oni majú full dia? Ne. Ne. Počkaj, skovaj sa, akože si enchantuješ, Rýchlo, akože si enchantuješ, že ja potom zhodím. Dobre. Akože si Mne robíme. sa zdalo, že tu niekto prišiel. Ne. Ste nepozrieť na túto druhú stranu? On ide spáchať samovraždu, no tak nič. Tak nešiel spáchať samovraždu. Skovaj sa. Ja mám tiež ako, ja mám 9 tentečok, takže len tak, že môžem zabíjať. A možno, že sem niekto aj prišiel. OK. Tá baba tu není. Tam je tak.
Ja ju vidím. Ona drží shifta. Ona drží lamšto. Kde? Aha, oni tu tam trája, aby som tam nešla. Neviem, ja tam tiež nepôjdem. Ja Ja som by som už vykydil. skôr išla na hen toho, čo je tam sám. Ja počkám, kým sem prídu a zhodím ich vajíčkom. Ja mám šipy, takže okej. Ty máš šipy? Poď. Počkaj. Nerob. On horí, ja mu pomôžem. Jo, ja som ho zabila. Proste on horel, ja som to Ona, to je roztrela. ona. A ďalší horí. Počkaj, ja... Poďme na nich už, nie? Vieš, keď sa bude. No, počkaj, tam sú intenzované veci. On mal sharpness jednotku. Ale ja mám lepšie, ja mám sharpness jednotku. Drž shifta. Držím. Backuj. Ja som ťa zachránila, som ti tam robila tú ochranu. Videl si to, že? Aha, ja už nemám šipy. Nemám, počkaj, ja po ňom. Si nejaký aktívny kamarát. Ale celkom nepresný. Nerob, nestrelaj. Lebo mu ešte dávaš iba šipy. Pozor. On má golden apple. Už nemá. Jo. Tak tento úplne poriešil. Počkaj, ja tam chcem ísť. Potom čo mi by si rozdiel. chcela? No jasné, že má oni. Vieš čo mala? Magnovar, Troport 1 na Dia a Sharpness 1 a na Iron. Kde je ten druhý? Tento asi On tu už zhorel. není, oni už všetci zhoreli. Ja som jedného zabila. Super, a to sú šipy. Jo, dobré. Jasne. Tak ideme teraz k ďalším, nie? Tu je iba tak zdarma, že damage. A toto všetko vyhľadám. Dia, helmu. No ja... Chceš Protection? 3? Gold boty? Nie, ja mám Protection 1 dia. Sa mi Tak ja neoplatí. si zoberiem iba tie bloky, nejaké vajíčka, hotovo. Glowstone, kebyže tam je tma. Nikto za nami nejde. Pohni. Ani sa pozri, že či niekto nejde že či niekto ma nesnajpuje. Ja už nemám bloky. Mám ešte 4. Musí tam. Ty si to videl? Ja som ti tam dala, ty si z toho vyletela. Nie, ja som tam skočila. Ty si to presne položil, keď som tam skočila. To bol taký trololol. A mohla si... Počkaj, on tu je. Nie, není tu. On si robil k inému cestičku. Tak asi stihneme iba jednu hru. Pretože je to dosť zaujímavá hra. To si ty, že ja som sa... Pozor, tam je. Počkaj, ja po ňom strelím. Ježiši, Trafil Maria. som ho. A čo som strelil ešte, počkaj. Pozor. No, on si to tu celé vykopal, akože dovidenia. Ja nemám bloky. Skoro som spadol. Zdrhaj, on po nás strieľa. Strieľa? Skry sa. Jedlo. Jedlo. Máš nejaký krompáč? Tak ja si toto všetko odložím, to čo nechcem. Budeme mať za chvíľu zase bloky, lebo už tu ťažím drevo vo veľkom prúde. A na ňo nemôžeme ísť, veď on je strašne ozbrojený. Dvaja by sme to mohli dať. No ale po týchto. Mám 50. No a už mňa zhodil. Super. Si mŕtvý? Aha. Budem ťa sledovať. No dobre, ale toto ne. Môžeme stihnúť aj na Ja tam hľadať. idem, ja teraz idem tam, že... 14 minút iba. Ja. Ja som to vedela, že ma zabíja, ale vieš. Dáme ešte jednu hru? Dobre. Pozeráš to, či natáčaš? 14 minút. 15. Natáčaš? Ti to ukazuje? Dobre, tak ešte dáme jednu hru. Páro mi to pošlo, že ja to zostriham, dobre? Tak, my to teraz strihneme a uvidíme sa v ďalšej hre. OK, tak. Takže sme tu zás.
OK, ideme na ďalšej arene a táto mapa sa volá Diet, vlastne kde sme všelijaké nezdravé veci proti týmto brokolicákom. Tu ešte je taká brokolica. A my by sme mali byť pravdepodobne, ja neviem ani, viem, že toto je hotdog, toto je Toto kuracie. hranolky sme. Áno, my sme hranolky, jupi. Málo veci tu máme. Nevadí. Ale dobré veci tu máme. Dobre. Ježiš, ja som skoro spadla. Ale iba skoro. Počkajte, idem dole. Ja už som full. Hej, ja mám iba do boty. Ale je tu dosť čestiek teda. 2 jablka, fajn. Ja si Bloky. išla dole. Ja idem dole. Uhni, ja idem prvý. Nejdeš. Hej, dáš mi tu tvoj chestplate? Ne. Ja som si dal žiadny kit, ne. Ježiši Kriste, páne. Na nebesia, veď poď tam, počkaj. Sú tu nejaké iron bloky, nie? Neviem. Nič tu není, ani to, čo by som chcel, takže ani enchanting tu není, čože? V hranolkách nemajú enchanting. Ale však všade nie je enchant. Taká mapa, tu nie je enchant. Ne k ním nechoďme, oni sú strašne silní. Ale to dáme, ja vlastne nemám ani nič iný zabiť. Nemáš nič pre mňa. Sekerku. No okej, to bude fajné. To si Poďme do toho kuriatka. Do kuriatka? Okej. Ja mám dosť blokov teda. Počkaj, sa na to iba pozerám, či ťa niekto snajpovať. Oh. Shit, oni sú dosť silní. Tu dáme. Nechceš šipy? Rád by som. Tu máš. Pozor asi. Ja mám 2 jablká, počkajte. Jedného som Skús ho skoro nejako zhodil. zhodiť, ja použijem vajíčka, ale vieš, to není také. On ma skoro zhodil. Ježišmaria, no ty si lama. Jej. Žiješ? Jasno, nejako ono. Okay. Poď rýchlo na nich, kým žijú. Akože tým, no kámo, jasné. Veríme. Žiadny tým nebude. Mám si dať to jablko, ja si ho idem dať. Poď. Počkaj, on ťa zhodí. Poď. No ja som spadol. No a mňa zabili. Aj to bol troll. Už to asi ukončíme. Ne, ešte jednu poď. Ale zase by to nebolo dlhé. Koľko to môže mať maximálne? 2. Ale by som to už stopla. Veď je to 15 minút. 18, no? Ja by som to ešte stopla. OK, tak mi... bože Počkaj, môj. tak poď sem. Tak Ja som omylom išiel na lobby. No dobre. OK, tak tak. my sa s vami lúčime. A uvidíme sa pri ďalšom videu z Minecraftu alebo z nejakej inej hry alebo pri nejakom tutoriáli a čau. Čus.